Zdravím všetkých, Jozef Svitok, majiteľ portálu a e-shopu power-sport.sk a ponovom aj spolumajiteľ Viking Gym Cífer. Nachádzame sa asi 8 km od Trnavy, niečo málo cez 40 km z Bratislavy. Ostatné vzdialenosti si kľudne pozri na Google Maps. Dôležité je, aby si k nám prišiel zatrénovať, podvíhať železo, pretože my tu u nás vieme, po čom píšti srdiečko každého silového športovca. A to si pamätaj. A týmto introm by som rád započal minisériu nazvanú pracovne Vychytávky Viking Gymu. Prvé, na čo by som sa rád zameral, je naša Safety Squat Bar. Čo by som o nej rád povedal, sú asi 3 body. Heavy duty, hybrid a držanie činky a poloha činky. Čiže prečo heavy duty? Heavy duty z dôvodu, že je použitý hodne robustný materiál na túto tyč. Samotná tyč váži 40 kg, čiže nie je to žiadne blato importované z Číny, kde pri 200 kg ti to odsvakne hlavu. Tu môžeš nakladať a nakladať do zblbnutia a asi tak. Prečo hybrid? Aby som sa dostal k druhému bodu. Je to hybrid medzi Safety Squat Barom a Cambered Bar. Dôvod je, že kotúče sa nakladajú o hodne nižšie ako na klasickej Safety Squat Bar, to je približne tu, a o hodne nižšie ako na klasickú tyč, čo má za dôsledok ťažisko je mierne posunuté, úplne iný pocit pri drepovaní. Úplne iný pocit pri drepovaní spôsobí aj toto polstrovanie a to, že činku budete mať uloženú hodne vysoko na trapéze. Samozrejme je to pohodlnejšie, ale ak už sa dostávaš do nejakých vyšších váh, tak tlačí a nepomáha ani polstrovanie. A posledná vec, ktorej by som sa venoval, je uchopenie činky. Držíte ju pred sebou, ako môžete vidieť aj na videách z môjho tréningu posledného. Výhoda tohto držania činky je, šetrite si ramená, samotné ruky, ak máte problém s mobilitou v ramenách, so šlachami. Toto vám dovolí drepovať relatívne ťažko. Samozrejme, je dosť pravdepodobné, že nedrepnete tak veľa ako s klasickou osou. Ako som už hovoril, je to vďaka inému ťažisku, činke vysoko na trapéze. Samozrejme, záleží od toho, ako ste zvyknutí drepovať. Také moje pocity z prvých tréningov s touto tyčou, evokovalo to vo mne, povedzme, leg press, pretože nemusím sa až tak sústrediť na vrch tela a na držanie činky. Samozrejme je dôležité spevniť vrch tela, pretože ak ho nespevníš, nie si vystretý hrudník hore, zdá sa ti, že to váži asi tónu, osobná skúsenosť, odtedy si dávam na to veľký pozor. Ale netreba sa nad tým až tak zamýšľať a predsa tie ruky mám pred sebou, nemusím stláčať činku, nemusím ju na sebe ohýnať, proste držím ju pred sebou a drepujem. Tým pádom sa viem sústrediť viacej na nohy, na tlačenie kolien von do strán. Asi toľko, samozrejme, v hre zostávajú stále aj spriamovače. Ako je vidieť na mojom tréningovom videu, momentálne idem bez opasku, chcem pracovať čo najviac so stredom tela, potom v ďalšom cykle, keď zapojím opasok, čakám, že z neho vyťažím extra váhu. A taktiež je vidieť, že používam reťaze. Samozrejme je možné použiť aj gumené expandery, či už zo spodu, z vrchu, ako sa vám to hodí, ako chcete trénovať. Dá sa samozrejme drepovať aj na lavičku alebo na voľno, ako som to robil ja. V podstate možnosti, ako túto tyč zapojiť do tréningu, je neurekom. Dajú sa s tým robiť aj nejaké výpady, good mornings, teda predklony s činkou. Je toho naozaj hodne a je to veľmi zaujímavý spôsob, ako si spestriť tréning. Momentálne je to môj top cvik na spodnú časť tela a začínam s ním každý tréning spodnej časti tela.
Asi toľko by som povedal k našej prvej vychytávke, ktorú nájdete vo Viking Gyme. Ak máte otázky, kľudne mi napíšte dole do komentárov, pokúsim sa ich zodpovedať, ak budem vedieť. Ak nie, tak asi nie. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho lajknúť, nazdieľať. Poteším sa každému komentáru, nielen otázkam. A to bude na dnes asi všetko. Ďakujem vám všetkým za sledovanie, ak ste vydržali až doteraz. A teším sa na ďalší diel vychytávok z Viking Gymu. A asi ešte jedna vec, ktorú som chcel povedať. Kúkaj na tie bicepsy. Čaute.